Začiatkom októbra sa v Bratislave uskutočnila súťaž krátkych filmov s názvom 48-hodinový filmový projekt. Je to najväčšia časová svetová filmová súťaž svojho druhu, ktorá oslavuje tento rok 14. výročie svojho založenia. Súťaž sa prvýkrát uskutočnila v roku 2001 vo Washingtone DC s jediným súťažným tímom. Postupne sa stal tento projekt kultúrnym fenoménom a rozšíril sa až na 3000 filmov ročne v 125 mestách po celom svete. V Bratislave to bol vôbec prvý ročník tejto súťaže na Slovensku. Základným pravidlom je nakrútiť celý film za 48 hodín, to znamená od scenára po nakrútenie, zostrih, hudba, všetko za tých 48 hodín. Každý štáb si vyžreboval iný žáner a majú podmienku, že vo svojom filme musí byť použitá postava, rekvizita a dialog, ktorý im udáme. Postavu Michal alebo Michaela Drobná s tým, že to musel byť vodník. Potom rekvizita bola ponožka a veta, ktorú museli použiť, bola ešte som sa nenaučil chodiť po strope. Okrem klasických filmových žánrov, ako sú komédia či dráma, si súťažiaci mohli vyžrebovať aj niečo náročnejšie. Sci-fi, nemý film alebo žánre vytvorené len pre tento typ súťaže, ako napríklad Ryba na suchu alebo Time travel. Filmári mali možnosť vyžrebovaný žáner zmeniť, ale iba raz a nezvratne, prostredníctvom divokej karty. Tam sa nachádzali špeciálne žánre, ako napríklad monštrum alebo zviera v hlavnej úlohe. Najskôr sme si vyťahli silent, teda nemý film, a to sme sa nejak zhodovali, že nevieme, či to dáme, hlavne sme nemali na to nejaké technické vecičky, rekvizity. Takže skúsime tú divokú kartu, alebo horúcu karta, alebo ako sa to volalo. A tam sme vyžrebovali teda Monster Creature. Takže už nebolo na výber, tak museli sme robiť to. Filmy posudzovala odborná filmová porota v zložení Vladimír Štric, Ľudovít Labík, Marián Labuda mladší a Vladimír Dubeň. Kategórií, ktoré boli hodnotené, bolo 10. Najlepšie použitá rekvizita, postava a dialóg, najlepšia réžia, scenár, herec, strih, kamera a najlepší zvuk. Víťaza v kategórii divácka cena určilo divácke hlasovanie priamo na premiérovom premietaní. Potom máme hlavnú cenu, ktorou je najlepší film. A ten, kto túto cenu vyhrá, ide na celosvetový festival do LA, do Ameriky, kde sa zúčastňuje s ostatnými víťazmi z miest tohto festivalu. Cenu za najlepší film si odniesol tým Dreamers s filmom The Boss v žánri Monster Creature film alebo Monštrum v hlavnej úlohe. Okrem hlavnej ceny si vyslúžili aj ceny za najlepší scenár a najlepšieho herca. My sme čakali v nejakých iných kategóriách, že vyhráme, ale nie zrovna v týchto, čo sme získali, hej. Takže asi to by som povedal zase scenárovo, aj čo som hovoril na pódiu pri prevzatí tu na tvojej najlepšej hereckej ceny. Tak som myslel, že scenár by sme možno nejak inak prerobili a že nebol zrovna najlepší, ale tak evidentne sa páčil. Však sme ho písali spolu. Však ale, no však to je dobré, v McDonalde vznikol, tak... A kto z vás pôjde do LA? No asi si veľmi pekne sadneme niekde v podniku pri pivečku a pôjdeme rešiť, že kto tam ide. Ja si myslím, že líder. Ale ja som team leader, takže ja som to všetko, oni ma do toho zatiahli, tak idem ja. Jasné. Naši filmári sa musia veľmi veľa učiť, lebo tých súťaží vo svete 1-minútových filmov, 5-minútových filmov a ich výsledky sú tak, by som povedal, nápadité a jedinečné, že v tejto fáze bude úspech, ak sa naši filmári ako dostanú do toho procesu ako pozorovatelia, aby videli metodológiu myslenia a potom si ju privlastnia, prinesú a budú ďalej rozvíjať. Budúci rok sa v rámci Medzinárodného filmového festivalu Filmopalooza 2015 budú premietať najlepšie filmy z celého sveta. Víťaz bude mať možnosť súťažiť o medzinárodnú peňažnú odmenu a premietanie v rámci festivalu v Cannes 2015. Petra Balová, Televízia Z.